Kamalima, tsingilingipom, kamera, dami a pani, vítam vás, tento rok moje show svokre. Nech prvý list smachnem a čítam. Toto ťažký bude prípad. Idem, riešim. Gyska Oňová. Cerka moja, čo sa deň rozprávají? Zistila som, že môj muž je teplý. Ako si to zistila, dcera moja? Videla som ho, ako s jednou babou sa miluje. Dcera? To potom on sa stal zázrak. On potom není gej. Nechápem. On sa podvádza iný s ženami. Dcerka, kde má syna? Ríňa, vypadcem. Jej, poď tu sadiť, synček, taký si parád. Tynče, kde si bol? Teta a teta. Dobre robíš, synček. Známky, aké má synček? Teta, samé peťky. Tak ty si taký šikovný, jak babulika. A on sa kde máš? Otec, poď. Čo sa deje? Dobrý deň, ja som Gyska Oňová. A čo tu chcete? Poďte si sadnúť. Taký tustý. Čo sa nespravo? Ono skúmiť. Gejza, čo vašej rodine? A na čo som zavolala? Však my sa dobre máme, všetko v poriadku. Môžem ti veriť? Tomu mužovu neverím. Ani štipku, čo on utoril jeden slov. Synček, koho máš najradšej, matku alebo otca? Ani jedného. Čo ste za rodičia? No poď so mnou, poď. No jak toto môže zrobiť svojej rodine? A svoje manželka svojou rodinovi? Neserma, povedz pravdu, kto je viny? Ja. Ja som to vedela, ten muž není dobrý. Dúfam, že váš ťah bude dobrý a nie. A za mi budete volať. Zavlámaj to aj policajtov, že váš synček aj fetuje. A ešte do školy má same peťky. Dobre, budeme dlhšie. No. Ja som zvedavá, majte sa. Dúfam, že tu tí rodiny sa budú polepšiať. To škoda im tom synčekovi. Pane Bože, ešte raz sa toto stane. Zavolám na nich policajtov a sociálku. Takého pekného synčíka majú a pozrite, trhajú ho. Jaj Bože, ešte dovolí, aby fetoval, same pečky má.